pozemok. Je to už 6 rokov, čo sme opustili náš pôvodný domov a odišli na pozemok. Bolo to správne rozhodnutie? Alebo chyba? Roky sa nik neodvážil hovoriť o všetkom a niektoré veci boli zámerne zamlčané. Na rozprávky o pozemku, ktoré ste počuli, zabudnite. Pretože je čas pozrieť sa pravde do očí a odhaliť skutočnú pravdu o pozemku. Dozvedia sa ju všetko, bez výnimky. Pozemok, taký, aký je naozaj, bez názorov, len na základe faktov, realita bude odhalená. Skutočná pravda o pozemku, už čoskoro.